Koľko eur ročne strácate na logistike v areáli? SoftPlus riadi celý logistický tok automaticky, od vstupu po výjazd. Prichádza SoftPlus Logistik, inteligentné riešenie, ktoré komplexne automatizuje logistické operácie, od nakládok a vykládok až po riadenie vjazdu, výjazdu a evidencie vozidiel v areáli. Celý proces začína priamo na kiosku. Vodič si najskôr vyberie jazyk, v ktorom chce pokračovať. Systém podporuje viacero jazykových mutácií, aby sa každý vodič vedel bez problémov zaregistrovať. Následne má vodič dve možnosti. Buď sa prihlási pomocou svojho PIN kódu, ak už má konto, alebo si nové konto vytvorí priamo na mieste. Po prihlásení si vodič zvolí typ logistickej operácie, napríklad nakládku alebo vykládku. Ak má rezerváciu, zadá číslo príslušného dokladu alebo ho naskenuje pomocou QR kódu, pričom údaje sa automaticky doplnia. V prípade, že rezerváciu nemá, jednoducho si ju vytvorí a následne čaká na privolanie vozidla logistikom. V momente registrácie systém odošle notifikáciu logistovi. Ten okamžite vidí novú udalosť v systéme a jedným klikom zmení stav udalosti zo stavu príchod na privolané. Vodič v tom istom okamihu dostane SMS správu s pokynmi na vstup do areálu a informáciou o pridelenom nakladacom mieste. Zároveň sa na pozadí automaticky odošle jednorazové povolenie do vjazdového systému, vďaka čomu sa rampa pri príchode vozidla otvorí automaticky, bez akéhokoľvek zásahu obsluhy. Vodič sa podľa SMS správy presunie na pridelené miesto a začne proces nakládky alebo vykládky. Logista priebežne mení stav udalosti zo stavu privolané na nakladá sa respektívne vykladá sa a po dokončení na naložené respektívne vyložené. Po ukončení procesu vodič nasadne späť do vozidla a pokračuje na výstup, ktorý je taktiež automatizovaný. Všetky operácie odrážajú konkrétny proces daného zákazníka a sú pritom plne konfigurovateľné podľa jeho potrieb.